Futbaloví veteráni opäť kopli do lopty. Na futbalovom štadióne v Trsticiach sa v rámci medzinárodného podujatia konali zápasy jednotlivých tímov. Na treťom ročníku si slávnostne uctili aj storočného, stále vitálneho jubilanta. Futbalovými veteránmi sa označili hráči vekovej kategórie 55+, ktorí si na ihrisko prišli nielen zašportovať, ale aj zabaviť sa. Naozaj je to pripravené profesionálne, je tu 5 mužstiev, 2 slovenské, 3 maďarské. Je to také bratstvo, aby sme zabránili tomu šíreniu tej korone. Keď hráme nad 55 rokov, ja si myslím, že to ešte má význam a tá nálada, ktorá je, a že sa stretneme. V rámci tretieho ročníka podujatia bol jednou z najväčších hviezd obyvateľ Trstíc, tzv. Rudy Báči, ktorý sa počas víkendu dožil nádherných 100 rokov. On bude výkop, storočný pán, urobiť výkop, ja si myslím, že to ešte nikdy nebolo. A aký má recept na dlhovekosť? Stajal máš na kolene. Treba lásko. To je dôležité. Veľkým pomocníkom Rudy Báčiho je aj jeho malý prapravnuk, s ktorým stále trávia spoločný čas. A čo robia najradšej? Kúpi šeny. Uberať zemiaky. Igen. Medzi futbalovými tímami boli aj hráči z Maďarska, ktorí sú známi aj zápasom s Realom Madrid. Tudjuk, hogy 3-0 kikaptunk egy olyan meccsen, ahol nem volt ekkora különbség a két csapat között. Hát a visszavágón meg komplettül álltunk fel, tehát mindenki játszott, és hát tudtunk nyerni 1-0-ra 100 000 néző előtt. Dobrú náladu umocňovalo nielen krásne teplé slnečné počasie. Kiváló mérkőzést játszottunk. Volt a výborný zápas. És ami a régi barátom Juhos Ferenc csapata ellen, mindig értékes egy döntetlen. Zatiaľ my sme tu poprvýkrát, tak vedieme 7-4, zatiaľ sme dobrí. Potvrdil to aj bývalý rozhodca prvej ligy. Je tu vynikajúca atmosféra, obetavosť a úroveň starých pánov, ako dokážu mať ešte rád fotbal, to je neuveriteľné. Futbaloví veteráni sa už teraz tešia na štvrtý ročník podujatia, ktorý bude na budúci rok. Z Trstíc, Michaela Matušková, Televízia Krea.